Plná kinosála a ďalších 250 ľudí sedelo či stálo vonku pri sledovaní predpremiéry nového dokumentu Jazda bez brzd. Vyše 500 ľudí sa prišlo pozrieť na toto dielo mladého autora Vlada Búriho, ktorého film bol pôvodne myslený len ako záverečná maturitná práca. A ja ako rodený Žarnovičan a hrdý Žarnovičan chcem tomuto mestu pomáhať a chcem ho propagovať ďalej. Tak toto je jedinečná možnosť, ako človek môže také niečo spraviť. A ďalšou z ako veci bolo, že moja maturitná práca, keď sme si vyberali, tak som práve že rozmýšľal, že čo by som dala. Pravím si, že musí to byť niečo, čo prinesie ľuďom prospech a čo donesie aj takú radosť, že nech to nie je len také niečo, že to skončí v šuplíku, ale nech to práve, že ide ďalej. A v šuplíku to teda neskončilo. Okrem tejto predpremiéry v Žarnovici o film prejavila záujem aj verejnoprávna televízia, ktorá by ho mala odvysielať ešte tento rok. To, že nejde len o malý projekt, svedčia aj parametre filmu. Na hodinovej ploche autor mapuje kompletnú históriu plochej dráhy vo vtedajšom Československu až po súčasnosť. Účinkuje v ňom desiatka pamätníkov a plochodrážnikov. Celý film je poskladaný zo starých záberov, súkromných archívov alebo archívov niekoľkých televízií a Slovenského filmového ústavu. Na filme sa podielalo hneď niekoľko odborných poradcov a spolupracovníkov. Tak my sme, čo sa týka tej spolupráce, tak veľmi, veľmi málo sme sa podielali na tom filme ako televízia, alebo ja teda vyslovene tam sú teda nejaké naše archívne zábery a ja, čo som mu niečo maličko poradil, takže ani by som nejak nehovoril o nejakej spolupráci. Je to vyslovene jeho autorský kompletne film. No a ja teraz až v tomto prítmi kinosály som si uvedomil, lebo iné niečo je to pozerať po čiastkách v štúdiu a niečo iné je to už v takom kľude pozerať medzi ostatnými v tej atmosfére, tak až teraz som si začal uvedomovať tú hodnotu, hlavne tú historickú hodnotu celého toho filmu, toho diela. O tom, že sa film páčil, svedčil aj dlhý potlesk na záver produkcie. Diváci rozhodne neodchádzali sklamaní. Veľmi pekne, páčilo sa nám. Paráda. Dobrý bol. Pekný. Som rád, že som sa niečo dozvedel. Nové, ploché dráhy. Skutočne pekné. Pekné. A ste sa dozvedeli veľa nového? No tak veľa nového ani nie, lebo ja to poznám. Zhruba, ja som vyrastal tu, takže poznám plochu dráhu. Na predpremiéru boli pozvaní samozrejme všetci tí, ktorí stáli pred kamerou alebo sa inak podielali na výrobe. A tak sa v nedeľu v Žarnovici opäť po rokoch zišla stará garnitúra plochodrážnikov a plochodrážnych zanietencov z celého Slovenska. Veľmi pekné to bolo, veľmi pekné stracovanie. Ja som veľmi rád, že niečo konečne sa takéto udialo. Veľmi ma to potešuje, ja som ze Zohoru. Tam už plochá dráha není, ale chodíme sem stále. Všetko je výborné a som rád, že sú títo ľudia a že vlastne takúto vec peknú spravili. Lebo Žarnovica si to zaslúži. Ja som sa na tom filme ako podielal, spolupracoval som s tým hlavným autorom toho filmu, no tak nechcem sa nejak akože chváliť sám teda svoju prácu, ale tak som rád, že niečo také vôbec akože vzniklo. Pretože väčšinou tie štadióny, čo existovali, tak existovali pred 50 rokmi, no a je teda najvyšší čas, aby tá história, ktorá tu bola, aby bola zachovaná. Po premiére potom nasledovala recepcia pre pozvaných hostí, na ktorej všetci vyjadrovali mladému autorovi svoje uznania z práve zhliadnutého filmu. Aj keď ide o jeho prvotinu, je veľká pravdepodobnosť, že sme v tomto zmysle o ňom nepočuli posledný krát.